very serious time for the Czech national anthem, takže česká národná hymna. Aj Slovensko chce. Budú opäť, kde si niekde medzi vami, milí diváci, takže ktorí chcete troška ochutnať, poďte bližšie. Naozaj čakali celú sezónu, mnohí chalani o tom snívajú už od malička, že budú na tomto pódiu, že budú stáť a hlavne, že budú mať na krku medailu od FIM, čo je vlastne motocyklová medzinárodná organizácia. Ako náhle sa dostane na pódium číslo 8, motocykel, ktorý patrí Chiare Fontanesi, a motocykel číslo 62, ktorý patrí Klemovi Gerčárovi, v tej chvíli môžeme vyhlasovať majstrov sveta. Ja mám už normálne hrču v krku, tak poďme na to. Ideme na ženy, povieme si 3 najlepšie ženy sezóny. Tony Skillington, FIM delegate, is now next to me, and he will be awarded the girls by the FIM medals. So, ladies and gentlemen, the third place of whole championship belongs to Stefanie Lajer. Stefanie Lajer, Germany, tretie miesto poputuje Stefanie Lajer, je to najrýchlejšia žena šampionátu, tretia najrýchlejšia, aby sme boli úplne správni. Medailu je bude odovzdávať Tony Skillington o chvíľu. Ešte predtým si ale zavoláme Megan Rutledge z Austrálie, ktorá skončila druhá. The second place of championship standings belongs to Megan Rutledge from Australia. And the world champion, ladies and gentlemen, and now I would like to ask you for the huge applause. Teraz vás poprosím o obrovský potlesk, pretože majsterkou sveta už druhýkrát po sebe, aj pre sezónu 2013, sa stáva Talianka Chiara Fontanesi. I would like to ask Tony Skillington, FIM delegate, to distribute medals to the top 3 girls of the championship. Teraz poprosím Tonyho Skillingtona, ktorý je delegátom FIM, aby odovzdal tým najlepším dievčatám ich medaile. Chiara Fontanesi už bude mať túto medailu doma druhýkrát. Je to niečo, čo sa podarí len zo pár ľuďom v živote dosiahnuť, byť najlepším v takejto konkurencii. A z hodou okolností je naozaj fantastický moment, že to môžeme sledovať my tu na Slovensku a môžeme sa spoločne s nimi tešiť. Dámy a páni, vy sa pozeráte na 3 najlepšie ženy kategórie VMX alebo ženského motokrosu, ktorými sú Stefanie Lajer, Megan Rutledge a Chiara Fontanesi. Girls, congratulations from the deep of our hearts. Enjoy this beautiful moment.